Marek, prvá otázka. Ako pritiahnuť mladého človeka, ktorý nemá hudobné vzdelanie, k vážnej hudbe? Čo si myslíš, že ako ukázať mladým ľuďom, že vážna hudba pre nich má zmysel a nejaký prínos? To je dosť zložitá otázka. Ako my sa môžeme tešiť napríklad, že máme v Bratislave Filharmóniu a pokiaľ si tak sledujem tú dramaturgiu za posledné roky, tak si nemyslím, že by bola nevhodná pre mladého človeka, ktorý nemá hudobné vzdelanie. Skôr naopak, sú dosť relatívne populárne veci, ktoré napriek tomu zostávajú takzvanou vážnou hudbou. Napríklad viem, že mladí ľudia bežne chodili na Stravinských, Prokofievov a takéto veci, Šostakoviča. Dokonca na toho Mahlera začali chodiť. Samozrejme také highlighty ako Orff alebo filmová hudba, tak na to určite prídu. Ja si myslím, že už vôbec to, že sem raz prídu a vidia ten priestor a vidia ten živý orchester, to reálne veľké teleso, ktoré zahrá tak, že im tak žiadna reprosústava im doma nezahrá, tak možno zistia, že oplatí sa sem prísť a vidieť to naživo. A ty si vyštudoval flautu, kompozíciu a venuješ sa hlavne multižánrovým projektom. Povieš mi, ako vznikala Apollo Opera a prečo si si vybral také nezvyčajné zloženie, teda zbor jedného herca a dva trombóny? Keď som začínal sa venovať hudbe, tak som vedel, že určite v živote nechcem písať opery a zbory, pretože sa mi to nejak veľmi nepáčilo. A samozrejme skončilo to tak, že píšem opery a zbory a baví ma to a vidím super výkony, takže ono sa to vráti človeku v tom, že keď má pre koho napísať tú skladbu, tak je to čarovnejšie, ako keď nejak len vymýšľaš do šuflíka. A toto bolo, vzniklo naozaj, táto Apollo Opera vznikla v takej spolupráci práve, jedinečnej spolupráci so Slovenským filharmonickým zborom. Takáto rozsiahla skladba, podľa mňa, konkrétne pre nejaký zbor, nebola ešte napísaná. Toto je dosť... Aj pre mňa to bola jedinečná skúsenosť a zážitok, že naozaj ten zbor sa koncentrovane venuje hodinu 20 jednej skladbe. No a tá téma tak to je klasická, že som z Bratislavy už niekoľko generácií a rodičia vyrastali blízko bývalej teda Apolky, toho zbombardovaného miesta tam na Landererovej a Košickej. Hrávali sa tam ako deti v tých kráteroch, ale... Chodil som okolo toho, teraz je tam taká planina, taká burina a nevedeli sme, čo to a čo s tým, no tak sme začali nejak sa tomu venovať ako nejaký genius loci, ktorý tam je zničený a treba ho nejak uctiť alebo nejak pomôcť mu zrevitalizovať sa a keď tam naozaj tí developeri nechcú urobiť žiaden parčík alebo nejaký monument, nejaký pamätníček, ale robia tam tie mrakodrapy sklenené, tak sme si mysleli, že aspoň takouto formou si môžeme tie obete uctiť. Super, ďakujem. A ešte posledná otázka. Myslíš si, súčasná hudba je pre poslucháčov náročnejšia ako napríklad hudba 19. storočia? A ak áno, tak prečo? A keď nie, tak prečo? Ja si myslím, že súčasná hudba je rozhodne počúvateľnejšia pre dnešného človeka, pretože väčšinou reflektuje to, v akom kultúrnom okruhu žije. A ja si myslím, že je dosť divné počúvať starú hudbu. Nikdy v dejinách to tak nebolo. Vždy sa počúvala tá súčasná hudba, ktorá sa vtedy v tom, ktorom čase písala a reflektovala tú dobu a celú tú realitu, ktorá obklopovala vtedajšieho poslucháča. To je aj dnes. Samozrejme, nie každá hudba je vhodná pre každého poslucháča, ale rozhodne si myslím, že súčasná hudba má oveľa viac čo povedať alebo pomôcť človeku vyznať sa v tomto svete ako nejaká stará hudba.